Takže čaute, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu si otvoríme tento blister Astral Radiance. Tento blister už mám celkom dlhú dobu, musím uznať u seba. Už je to nejaký ten čas, cez aj viac ako pol roka, možno aj roku, že mám u seba len tak silnutý. A dneska som sa rozhodol, že by sme si mohli na videjku otvoriť, takže môžeme ísť na to. Top karta v tomto sete je Machamp. Teda ak sa nemýlim, Astral Radiance je top karta Machamp. Takže tak, vyberáme si pack. A ešte opatrne musíme vybrať promokartu. Dúfam, že budeme mať nejaké šťastie, že niečo teda otvoríme. Tu máme krásne promočko Toxela. To je tiež nejaká hodnota, lebo Astral Radiance už nie je najnovšie set, je to Sword and Shield samozrejme. A krásne coiny, opa. A krásna coina. Coina sa vždy zíde. Takže tak. Toto môžeme odložiť a môžeme sa vrhnúť na tento One Pack Magic. Takže hľadáme tu teda toho nejaké Machampa, samozrejme hociaký Aldart by potešil, hlavne aby tu niečo bolo. Mám tento pack silnutý už dlho, takže uvidíme, že či som ho mal ešte radšej nechať silnutý a potom ho niekedy keď tak predá tento blister. Pohybuje sa cenovo tento blister okolo 5 eur, nie je to žiaden extrémny zázrak. Celkom ťažko sa otvárajú tieto packy, ok, nice, máme to tak. Samozrejme tu máme ešte starý dobrý card trick, lebo je to, počkajte, stancom, je to, no samozrejme je to ešte Sword and Shield. Nechcem odhaliť energiu, ale neviem ako ju mám, dobre takto. Kodík. A ešte vlastne tu máte kodík. Takže tak, no a teraz neviem ako to presne bolo. Tuším 1, 2, 3 a malo by to byť OK. Tak som to posral, tak 4. Jo, 4, dobre 4. Dobre, môžeme na to. Kirlia, Grand, Switch Card, Bronzor, Rowlet, Oshwood, Scyther, Skandra. Máme tu a tuto bude toto bude non-holo. Takže z tohto packu nám nepadlo nič, ale to nevadí. Takže toto bude všetko z tohto videa vlastne. Dali sme si tu len taký rýchly jeden One Pack Magic Astral Radiance. V ďalšom videu neviem čo si otvoríme, možno Journey Together Pack alebo niečo také. Takže tak, ale ďakujem, že ste pozerali toto video, majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu, čaute.